Štvrťobrat vpravo. Ďakujem. Štvrťobrat vpravo. Štvrťobrat vpravo. Základný posledný vpravo. Naša vymýšľaná časť je v podstate na kompletný line-up. Táto kategória je, myslím, že najbližšia na dnešnej súťaži. Preto prosím súťažiaci Jožko, Vlado, poďte prosím vás na túto čiaru dopredu a môžeme začať svalový rozvoj. Tí, ktorí ste z iných federácií, v NABE sa začína prvou pózou a to je bruchopláznový. Ďakujem. Široký chrbtový sval spredu. Ďakujem. Hrudník z boku. Odhodíme pretekárov. Ďakujem. Pretekári, znova napa, iný štýl, dávame triceps z boku. Pani, zatkajte si. Široký chrbtový sval zo zadu. Ďakujem. Dvojný biceps. Paráda. Ďakujem. Otočíme sa čelom publiku. Posledná póza, gorila, most muscular. Žije tu Martin. Má 60 rokov, 50 rokov. Vynikajúco chodí, pozbudíme pretekárov. Kto to vyhrá? Ďakujem pretekárov, keď je podobné režii. Vladimír Balúška, Jozef Stanka. Štefan, poď. To je veterán. Na druhom mieste sa umiestnilo štartovné číslo 42. Martin Báko. Samozrejme víťazom Vladimír Balúška číslo 2. 114 kg sa doniesol. Bez ohľadu na vek, aj men 1 by to bola veľmi pozoruhodná kondícia. Takže poprosím kategóriu posledné pózy pre fotografov.
súčasťou vyhlásení som aj ja, podľa všetkého na tomto mieste. Takže, kategória nad 50 rokov, Štefan Just, víťaz, Vladimír Pauška, náš nový majster Slovenska.